tomto roku sa v našej obci už po 35. krát uskutočnila odborná degustácia vín. Tento ročník bol výnimočný počtom vzoriek vín, ktoré vinári priniesli na hodnotenie. Záujem proti minulému roku bol strašne veľký, lebo v lani sme mali 105 vzoriek a tento rok máme 235. Čiže myslím si, že aj močenčania svojou troškou prispeli k tomu, že tých vzoriek máme veľmi veľa teraz. A to ma najviac teší, že nezanevereli na to, aj keď boli niektoré roky boli troška horšie, alebo aj tie vína neboli také dobré, jak by bolo treba. Ale tu sme si dali testovať svoju výrobu a myslím si, že oproti minulým rokom sme ďaleko postúpili a tých pestovateľov alebo teda dodávateľov vína je o mnoho viacej, keď sme začínali 45-48 vzoriek a teraz máme 235 vzoriek. Dodané vzorky hodnotilo 5 komisií, z ktorých každá bola zložená z 3 členov. Každá z hodnotiacich komisií musela zdegustovať viac ako 40 vzoriek bielých, ružových a červených vín. Uplynulý rok bol trošku mimoriadny v tom, že bolo veľmi horúco. A pri veľa vínach bolo cítiť, ako keby povedzme jablčno-mliečna prebehla už vlastne v rámci strapca. Mnoho vín bielých bolo ako keby uvarených a tým pádom sme aspoň teda v tej komisii, ktorej som predsedal ja, vybrali jedno zlaté víno, alebo teda udelili jednu zlatú medailu. To sa týka tých bielých vín. Ružové vína hodnotili sme tam dosť málo, myslím, že som mal len 6 vzoriek ružových vín, takže tam by som skôr odporúčil do budúcnosti dať všetky vzorky ružových vín jednej komisii. A červené vína, tie boli také štandardne v poriadku, niektoré možno trošku zoxidované, ale to súvisí s tým, že mnoho vinárov si nepustí do pivnice svojich kamarátov a potom si zvykajú aj na zoxidované vína, čo je na škodu veci. Ale neplatí to o všetkých. Ja som tu už bol aj v minulosti, aj v komisii, a teda aj na výstave. Ja si myslím, že ten progres, ako je tu nastal, je evidentný a obrovský, už nehovoriac o množstve vzoriek, ale aj kvalita vín, ako my, čo sme mali dneska v komisii, biele vína, tak ako skutočne veľmi, veľmi slušná kvalita a až na zanedbateľné výnimky, kde boli nejaké technologické vady alebo nejaká zanedbanosť z hľadiska toho človeka, ktorý to víno sem dával. Tie biele, ako skutočne, by som povedal, reprezentovali taký nejaký štandard toho ročníka, ktorý je. U červených vín tam trošku, by som povedal, ako tie vína boli v pohode, zdravotne a tak ďalej, ale tou kvalitou, tou hĺbkou toho vína ako takovou ako nebola. Až v závere sme sa niekde dostali do takých, ako by som povedal, vín, ktoré teda nás potešili, že ich tam máme. A ružové vína trošku zaostávali za mojim očakávaním, ktoré by som ako chcel, aby to bolo. Na výstave boli vzorky vín z Močenku, ale aj bližšieho či vzdialenejšieho okolia, z Hornej Kráľovej, Hajského, Veľkého Zálužia, Bábu, Šintavy, Jarku či Cavaj Čápora. Najviac vzoriek však dodali vinári z družobného Vracova, ktorý je vinárskou oblasťou. Domáci vinári dodali spolu 57 vzoriek vín. V konečnom súčte degustátori udelili trom vzorkám titul šampióna výstavy. Za biele vína to bol Riesling vlašský Juraja Bíra z Veľkého Zálužia. Z červených vín bola najlepšia červená zmes Romana Komárňanského, takisto z Veľkého Zálužia. A z ružových vín najviac chutil komisii Cabernet Sauvignon Rosé Ernesta Pintera z Branču. Okrem toho bolo udelených 18 zlatých medailí, z ktorých dve zostávajú doma v Močenku. Kompletné výsledky odbornej degustácie sa vinári či nadšenci vína dozvedia v sobotu 30. marca počas verejnej degustácie.